Čaute ľudia, moje meno je Kevin a ja vás vítam u ďalšieho videa. Dnešná je to len taká malá informačka. Chcem vám povedať, že som zlepšil kvalitu FPS-ok. Ako si môžete hneď všimnúť, ja som hrozne rád. Som úplne rád, lebo som si zlepšil tú kvalitu FPS-ok. Neviem, ja som zapol fráp, som si povedal, že idem natáčať, ale si bože, som to zapol a proste FPS-ok mám okolo, neviem, 100 dačo? To Ricky. Mám okolo 100 dačo, ja nebudem teraz natáčať let's play, lebo proste ja som vám len chcel toto povedať, že mi to ide na viac FPS-ok. Proste som hrozne šťastný, lebo veľa z tých 119 FPS-ok, čo mi tu ukazuje, je hrozne dobré mať. 119 FPS-ok. Ja neviem, čo mám k tomu povedať. Takže ja som vám chcel len povedať toto a ja si nič k tomu nepoviem. Takže asi tak. Takže ja sa s vami lúčim, takže čau.